Dobrý deň všetkým prajem. Moje meno je Martin Šutka a v Slovanete pracujem 5. rokom ako vedúci oddelenia vývoja softvéru. V Slovanete naše oddelenie, zhruba polovica sa venuje vývoju, implementácie, udržiavaniu interných core billing systémov, vďaka ktorým vlastne Slovanet môže robiť to, čo robí, alebo čo je core business, teda predaj telekomunikačných služieb. A tá druhá polovica oddelenia sa venuje vývoju softvéru pre externých zákazníkov. Nevyrábame žiaden krabicový softvér, ale proste sú to konkrétne zákazky pre konkrétneho zákazníka. A to, o čom by som vám chcel povedať, je systém Azure DevOps, ktorý my pri našej práci používame. Neviem, či niekto z vás, alebo takto opýtam sa, pozná niekto Azure DevOps a aj ho niekto používa aktívne? Dobre, tak tento slide bude veľmi rýchly, takže asi viete, že čo všetko Azure DevOps poskytuje. To kopec funkcionalít ako správa zdrojového kódu, reporting, správa požiadaviek, plánovanie, nejaké automatické buildy, proste všetky veci, to, čo znamená tá samotná skratka DevOps. U nás Slovanete je to základný pracovný nástroj nášho oddelenia, ale teda nie len nášho, používajú aj iné oddelenia na riadenie svojich projektov. Azure DevOps môžete používať, to asi viete, buď ako cloudovú službu Azure DevOps Services, alebo potom mať ho nainštalovaný na svojom serveri, to je aj náš prípad, čiže my používame Azure DevOps server. A on má takú jednu dobrú vlastnosť, že okrem toho všetko, čo poskytuje, je veľmi jednoduché DevOps rozširovať a rôzne ďalšie funkcionality, čoho dôkazom je vlastne aj Marketplace, ktorý ak ste niekedy vyskúšali, tak viete, že je tam v podstate hafo rozšírení. My sami v Slovanete sme tiež veľa z nich za tie roky vyskúšali. Nie všetky nám však vyhovovali, lebo buď tej funkcionalite niečo chýbalo, alebo proste z používateľského hľadiska to nebolo user-friendly. A preto sme sa rozhodli predčasom, že si tam dokodíme nejaké vlastné rozšírenia. A to je vlastne to, čo nám v tom DevOpse chýbalo a čo sme tam doplnili. A to je aj to, čo by som vám chcel ukázať. Takže ako to na správnej prezentácii býva, začnem tým, že pokúsim sa niečo ukázať, lebo pevne verím, že to bude aj fungovať. Pre tento účel ja som si v našom DevOpse vytvoril nejaký vzorový projekt, volá sa CodeCon 2023 a prvá vec, ktorú by som vám chcel ukázať, je Gantt chart. Gantt chart, ak ste niekedy používali treba z MS Project alebo nejaký iný nástroj, je to niečo, čo vám umožňuje vizualizovať alebo plánovať nejaké funkčnosti alebo proste prácu v čase. My v samotnom DevOpse na prácu používame samozrejme Scrum, čiže Sprintboard a tieto veci fungujú, ale napriek tomu treba v nejakej forme evidovať a nejaký harmonogram projektu, čo kedy sa nasadí nejaké milníky. A pokiaľ sme nemali túto extension, tak sme to robili tak, že buď sme mali ten MS Project, alebo to nejaký projekt manažer evidoval nejakom Exceli a potom museli riešiť problémy, akože synchronizovať to s DevOpsom, aby tam mal všetky položky, ktoré sú v DevOpse opačne. A rozhodli sme sa to zmeniť a tá zmena spočívala v tom, že pre ľubovoľný work item, ktorý v DevOpse existuje, stačilo spraviť to, že ja tu mám predefinovanú nejakú query a nejaké work itemy, ktoré odzrkadľujú čas v podstate agendy tejto konferencie. A to, čo stačilo urobiť, je to, že pre ľubovoľný work item, či už task, bug, PBI, feature, je to úplne jedno, pridať dva atribúty, start date a target date. Niektoré tie work itemy v DevOpse, v závislosti od toho, aký proces template používate, to majú byť default, tie, ktoré to nemali, sme to doplnili. A to nám umožnilo plánovať jednotlivé work items v čase, bez ohľadu na to, ako sa možno aj prelinajú medzi šprintami a následne vizualizovať pomocou extensiony. Táto extensiona sa pridáva do hubu v časti boards, ktorá defaultne načíta mi všetky query, ktoré tam sú. Ja som ukazoval, že mám tam nejakú query, ktorá sa volá agenda. Veľmi jednoducho si takto na ňu kliknem a bum, mám takéto zobrazenie. To, čo tá extensiona robí, okrem toho, že vizualizuje tie work itemy, automaticky to počíta nejaké dni, ktoré sú medzi tým začiatočným, konečným dátumom. Viem si veľmi jednoducho stiahnuť to, čo vidím, uložiť do obrázku a takto to poslať niekomu, treba zákazníkovi. Keď mám nejakých používateľov alebo kolegov, ktorí majú prístup do samotného DevOpsu, tak viem im zdieľať priamo odkaz na tento Gantt chart, ktorý vizualizuje tú danú query. Priamo v tej extensione môžem aj editovať tie jednotlivé časy, respektíve tie dátumy. Priamo tuto môžem urobiť, update mi ten work item, vidím zmenu, viem si tam zobraziť k tým work itemom povedzme nejaké tagy. Ja som v tomto prípade tagy použil na to, aby som tam dal meno toho, kto má tú prezentáciu. Čiže toto je tá prvá extensiona,
ktorú som vám chcel ukázať. Druhá extensiona, ktorú sme tam zapracovali, a dôvod, prečo sme zapracovali, bol ten, že popri tých projektoch, hlavne tých externých pre zákazníkov, my musíme viesť aj nejakú dokumentáciu. Dokumentácie to sú povedzme používateľské príručky alebo nejaká administratorská príručka, nejaké návody pre používateľov, hoci čo. Tak ako sme to robili dovtedy, bolo to, že my sme si to evidovali vo Wiki, priamo v DevOps projekte. Mám tu pripravenú nejakú Wiki. Alebo aj nemám. Mám. Mám tu pripravenú nejakú Wiki, kde som naklikal pár stránok, opäť to odzrkadľuje časť agendy. Tu nám mám nejaký obrázok, tu mám nejaké prednášky, čo sú na hlavnom stage. Toto môže byť nejaká tá administratorská príručka alebo používateľská. Čiže my sme to evidovali vo Wiki a teraz, keď to trebalo dať zákazníkovi, tak čo s tým? No tak niekto to potom prasne prepisoval, povedzme, do Wordu. Hej. A ak ste niekedy pracovali alebo mali taký prípad, že ste kolaborovali nad nejakým Wordom, čiže viac ľudí to editovalo, tak akože z mojej skúsenosti bežne sa stáva, že niekto tam pokadí formátovanie, úplne iný font zmení, niečo aj nechtec vymaže. Vo Worde akože vyznať sa v tých revíziách je podľa mňa šialenstvo. Keď je to vo Wiki, tým, že je to Markdown, veľmi jednoducho viem pozerať rozdiely medzi verziami atď. A teraz ten prípad, že chcem to dať tomu zákazníkovi, tak sme tam pridali rozšírenie, ktoré exportuje Wiki do PDF a funguje to tak, že v rámci toho projektu môjho ja si vytvorím nejaký task, ktorý má nejaký nadpis, má nejaký popis, to je dôležité, lebo to sa vkladá do toho výstupu. A v rámci prepojení nad tým work itemom ja si viem nalinkovať ľubovoľné stránky z tej mojej projektovej Wiki. Ľubovoľné preto, lebo môže sa stať aj to, že ja mám nejakú tú administratorskú príručku a treba len časť z nej dávam zákazníkovi, druhú časť môžem dávať nejakému môjmu subdodávateľovi. Takže ja si môžem vybrať stránky, ktoré chcem, že nemusí to byť celá Wiki, naozaj len nejaká časť. A potom nad tým taskom mám tu kontextové menu Wiki Pages to PDF a ten nástroj stiahne všetky tie nalinkované Wiki stránky, stiahne všetky obrázky, na ktoré sa tá Wiki odkazuje, celé to proste zožuje a vyrobí z toho PDF, ktoré vo výstupe pripojí do samotného tasku s tým, že aplikuje tam aj nejakú predefinovanú šablónu. Toto je naša firemná šablóna, tak to proste vyzerá nejaká naša titulná stránka. Tu je nadpis tej dokumentácie, nejaký popis, adresa, dátum. Automaticky to vygeneruje aj obsah, ten obsah je číslovaný, fungujú aj odkazy, tabulky, proste je to celkom fajn. A ušetrilo nám to teda kopec roboty. No a ďalšia extensiona, ktorá sa ukázala tiež je celkom dobrá z toho pohľadu, že opäť nám šetrí čas a umožňuje nám veci riešiť len v DevOpse a nemusíme odchádzať do nejakého iného nástroja, tak bola implementácia nástroja Diagrams.net. Pozná niekto ten nástroj Diagrams.net? Dve ruky sa zdvihli. Dobre, lebo pri tých softwarových projektoch, ja si to poznáte, je tam nejaká technická dokumentácia, nejaké UML diagramy, ktoré z mojej skúsenosti buď sa to kreslo v nejakom víziu, niekto mal rád Enterprise Architect atď. Ale na konci dňa také nejaké jednoduché obrázky, akože diagram komponentov, viem nakresliť aj v tom diagram z net, je to celkom šikovné. A aby som to nemusel držať v nejakom inom úložisku, tak to viem rovno ukladať v rámci repozitára. A keď mám ešte tú Wiki, ako túto, ktorú vidíte, spravenú tak, že vypublikovaná z repozitára, tak tie obrázky mám rovno v tej dokumentácii, sú jeho súčasťou. Tento obrázok, ktorý tu napríklad vidíte, tak je dotiahnutý z repa, bol nakreslený v diagram z net. A ja iba prídem do toho repa, nájdem si ten obrázok. Ten obrázok je PNGčko, bo Diagrams.net vám umožňuje ukladať obrázky do rôznych formátov. A taký môj najobľúbenejší je PNG práve preto, lebo tým, že je to PNG, tak ho môžem veľmi ľahko zobrať a poslať hoci komu treba s mailom a vidieť ten výstup, ale zároveň Diagrams.net do toho PNGčka, do metadát ukladá vlastne ten zdrojový kód do toho diagramu a viem ho priamo aj editovať. Dám si kontextové menu, editovať. Nemusím odchádzať ako používateľ DevOpsu do nejakého nového tabu, rovno v DevOpse sa mi spustí ten editor. Počkáme si. Môžem to rovno zeditovať, ja odtiaľ niečo skúsim vymazať. Treba z toto X-ko. Priamo odtiaľ toto savnem, ten súbor sa uložil. To, čo som hovoril, tá výhoda, že môžem si potom pozerať aj rozdiel medzi tými verziami toho súboru, tak keď sa vrátim naspäť do repozitára, a opäť si nájdem ten obrázok.
tak vidím, toto jeho aktuálna verzia je zmenený, môžem si pozrieť tie rozdiely medzi verziami. Hej, tu nás som vymazal to X. A zase, keď sa vrátim do tej Wiki, tak rovno aj v tej Wiki vidím ten aktualizovaný obrázok. Hej, už je to bez toho X-ka. Čiže celkom šikovná vec a opäť nám odbudlo hlavne to, že nepotrebujeme nejaký ďalší nástroj a robíme to priamo v DevOpse. Čiže všetky tie extensiony, tie, o ktorých som hovoril, aj tie ďalšie, o ktorých už hovoriť nebudem, lebo čas je krátky, tak sme urobili s cieľom, aby nám to uľahčilo prácu. No a teraz otázka je, že čo ďalej? Vrátim sa naspäť do prezentácie. Toto je ten Gantt chart, toto je Wiki. Tu PDF, diagramy. No a čo ďalej? Ja som hovoril, že je nejaký marketplace priamo v DevOpse. Našim cieľom je niekedy, pravdepodobne na konci druhého kvartálu 2023, tieto rozšírenia, ktoré sme spravili, nahrať priamo do toho marketplaceu. Čiže si ich budete môcť stiahnuť, budú zadarmo. Ale pokiaľ sa udeje toto, tak tieto extensiony, zdrojové kódy nahráme do nášho firemného GitHubu, to je tá prvá URL adresa slovan@github.io. Zatiaľ tam ešte nie sú, ale v najbližších dňoch, poťažmo týždeň, dva, tam budú nahraté, budete si ich môcť stiahnuť, bude tam aj návod, ako si ten projekt skompilovať, ako to nahrať do DevOpsu. Všetky tieto informácie budú uverejnené zase na mojom blogu, to je ten druhý link. Už teraz tam je jeden príspevok, ktorý pojednáva vlastne o tom, ako tie extensiony robiť. Je tam príklad na nejaký základný widget, ktorý proste si potom môžete vložiť na váš dashboard a v podstate ten widget nič nerobí, tam zobrazuje nejakého jednorožca. Ale pointa toho bolo ukázať, ako jednoducho sa tie extensiony dajú robiť a aby lepšie potom, ak vás to bude zaujímať, ste vedeli pochopiť potom ten kód tých ďalších extensions, ktoré budú troška zložitejšie. Takže to je za mňa všetko. Ak sú otázky, nech sa páči.